Jozef Liska sa narodil v susedných Belciach. Bol častým návštevníkom našej obce, jednak preto, lebo vykopávky na Bušehedi sa konali v čase jeho mladosti a zároveň sa rád stretával so svodinskými dievčatami. Počas svojej terajšej návštevy po obci sa aj poprechádzal, pretože okrem vykopávok a objavov sa zaujíma aj o ich ďalšom osude. Pochádzam zo susednej obce a Svodín dobre poznám. Bol som zvedavý na dom ľudových tradícií a takisto na zbierku archeologických vykopávok, ktoré som ešte nevidel. Okrem toho, jeden môj poslucháč svoju diplomovú prácu napísal o malých sakrálnych pamiatkách v tejto oblasti a spomenul aj kaplnku Svätej rodiny. Chcel som to vidieť. Jozef Liska naposledy navštívil kaplnku pred 15 rokmi. Jej predchodkyňa podľa Jozefa Gábriša bola postavená v roku 1710 vďaka Mihály Kontra. Postavili ju na počesť Šimona a Júdu v maďarsko-svodinskom Chotári. Zaujímal nás aj príbeh kaplnky, ktorá je na kraji Orechového námestia, tak sme sa opýtali. Okrem toho nám prezradil aj svoj skromný názor o kaplnke. Bolo by lepšie upýtať sa miestnych, pretože príbeh má rôzne varianty. Hovorí sa, že po búrke nastala povodeň a voda sa valila smerom na terajšiu kaplnku Svätej rodiny. Podľa jednotlivých verzií, pri pastierke deti sa zachránili, ale ovce zobrala voda. Čítal som aj o tom, že sa tam zachránilo aj jedno dievčatko, ktoré sa chytilo za konár. Kaplnku Svätej rodiny dala postaviť jej rodina z ďaky. Bol som už v tejto kaplnke pred 15 rokmi, takže poznám jej vnútro. Niektorí tvrdia, že je to kaplnka Svätej Anny. Mal by o nej, som tam ale nenašiel. Iba o Svätej rodine. Totiž ona takisto bola ochrankyňou rodín. Na pamiatku zázračných zachránení by mohla byť aj kaplnkou Svätej Anny. Čo sa týka mojej maľby na stenách, diplomaticky by som povedal, že je to otázka vkusu. Nemám voči nim výhrady, iba že moderné zobrazovanie dejov zo Svätého písma sa nehodí do toho prostredia. Zo zaujímavej a jasnej prednášky sme sa dozvedeli, aký je rozdiel medzi krížom a krucifixom, alebo čo všetko patrí do kategórie malých sakrálnych pamiatok, ktoré skúma aj z hľadiska etnografie a náboženských kultov a ceremonií. Podľa neho sa nedá jednoznačne určiť, ako sa postavia jednotlivé komunity k ochrane a údržbe starodávnych sakrálnych pamiatok. Existovali mylné názory, že počas komunizmu sa sakrálne pamiatky ničili. Nemôžem to potvrdiť. Neničili ich, ale ich neudržiavali. Ostali v ruinách. Naozajstné ničenie v prípade malých sakrálnych pamiatok sa konalo v období po prvej svetovej vojne, keď prišli českí vojaci. Väčšinou zničili sochy svätého Jána Nepomuckého a Panny Márie, čo je čudné, lebo svätý Ján Nepomucký bol jedným z patrónov českej zeme. Lenže pre nich jeho socha symbolizovala aj rakúsko-maďarskú monarchiu. Po druhej svetovej vojne sakrálne pamiatky už neboli rozsiahlejšie poškodzované. Po prevrate mám taký pocit, že pri zrekonstruovaní týchto pamiatok sa obce priam predbiehajú, dokonca stavajú nové. Naše dokumentácie teda nikdy nebudú dokončené, stále sa objavia zmeny, úpravy, rekonštrukcie. Aj tieto zmeny musíme sledovať. Pán Liska pri návšteve kaplnky Svätej rodiny spomínal svojho poslucháča. Je zrejmé, že popri výskumnej práci je pre neho dôležité aj vyučovanie. Na Univerzite Jána Šejeho odbor etnografie síce nemajú, ale ako voliteľný predmet je medzi študentmi obľúbený. Poslucháči obľúbujú tematiku malých sakrálnych pamiatok. Niektorí sa tomu venujú aj naďalej. Táto práca ich nadchýdna. S radosťou vyhľadávajú staré ženy, vypytujú sa od nich, že ako bolo voľakedy. Na Univerzite Jána Šejeho vyučujeme etnografiu len ako voliteľný predmet. Napriek tomu je veľký záujem. Niektorí poslucháči diplomovú prácu o tejto tematike vypracujú tak dokonale, že by sa dali porovnať aj s prácami poslucháčov na Univerzite v Budapešti. Zopár z nich sa objavila aj vo formáte publikácie.
Skúmaný materiál sakrálnych pamiatok sa onedlho získá tvar knihy. Lenže táto tematika sa nedá skúmať v rámci národnosti. Len v obciach obývanými Maďarmi je zo sochy svätého Jána Nepomuckého viac než 150 kusov. A veľký rozdiel medzi maďarskými a slovenskými dedinami nie je. Kult svätých do Karpatskej kotliny prišiel zo západu a je spojený s nemeckým dialektom. Databázu knihy treba rozšíriť na celú Karpatskú kotlinu. Obsah je už hotový. Túto tému nemôžeme skúmať podľa národnosti. Napríklad na Slovensku svätý Ján Nepomucký alebo svätý Vendelín sa objavujú nie len v slovenských, ale aj v maďarských obciach. Rozdiel je iba v nápise. Chcel by som to ukázať v celosti, pretože Karpatská kotlina je geograficky uzavretá oblasť. Nezávisle od etnických vzťahov sa snažím o typologických charakteristikách vytvoriť celkový obraz od krížov cez Kalváriu a ich osude o postoj miestnych obyvateľov k ním. Zatiaľ len toľko, nerád by som prezrádzal viac, som totiž poverčivý. Kniha bude publikovaná o 3-4 roky. Vo Svodine evidujeme približne 40 sakrálnych pamiatok so 4 kaplnkami. O kaplnke Svätej rodiny na Orechovom námestí sa okolití obyvatelia vzorne starajú. Kaplnka v maďarsko-svodinskom cintoríne by však potrebovala kompletnú rekonštrukciu. S témou sa zaoberali aj poslanci na poslednom zasadnutí.